Takže v rychlosti, kde si, mesto? Londýn. Deň. Piatok. A čo stočíme? Ako idú auta? Ako idú auta, že? Aj, nie, že to ešte divné, ešte nič, ale... To všetci vedia, čo je to divné. Ale ešte to není vidno až tak na tom videu. Ale vedia, čo je v Londýne divné. No to vieme, ale teraz, keď sa pozrieme teraz akoby... My sme takto teraz... Čakáme, že by tieto auta išli doprava, oni pôjdu k nášmu pruhu, môžeme si tu počkať. To ľudia ešte, no a toto máme samozrejme nápis, look right. Naď si unavený, ja to vidím na tebe. Že chce nepretvaru, že nie si. No tam. A... No a my teraz... No proste je to také divné, ja neviem, či to bude cítiť z tohto. Pre nás je strašne divné, že na to a teraz ideme a čakáme, že niekto povie a jdu sem. No vôbec som nečakal, že oni pôjdu sem z tej strany. Zajímavé. Neuveriteľné. No a ideme si pozrieť samozrejme Buckingham Palace. Kde má? Kráľovnu. Pozdravíme ju. Pozdravíme, že tu ideme cyklistov sami s malinkými koliečkami. Pozrite, aké malinké koliečka majú. A pekné taxiky. A pozrite, veľké koliečka, veľké. Tak ideme, počkáme ešte teda na zelenú. Ale končíme, aby sme mali baterky. Dobré. Papa, tanko.